nahrávanie. Tak ešte raz pekné predpoludne všetkým. Moje meno je Gabriel Semanišin a spolu s kolegom Ľubomírom Antoním by sme vám chceli všetkým predstaviť 4 výzvy, ktoré sú otvorené v rámci projektu AI Boost a ktoré sú príležitosťou pre všetkých, ktorí chcú v rámci implementácie nástrojov umelej inteligencie chcú sa venovať praktickým problémom, spolupracovať s renomovanými spoločnosťami a získať prípadne aj nejaké ocenenie, ale predovšetkým získať nejakú medzinárodnú viditeľnosť a možnosť spolupracovať s významnými inštitúciami. Takýto webinár je k dispozícii, alebo teda včera prebehol v angličtine, okrem toho bude k dispozícii ešte v troch ďalších jazykoch. Najprv dúfam teda, že vidíte moju obrazovku, ktorú zdieľam. Ak by niečo sa pokazilo, tak dajte prosím vás vedieť. Ešte pustím nejakých ďalších ľudí. Dobre, takže najprv o projekte. Projekt AI Boost je klasický projekt financovaný v rámci európskej grantovej schémy Horizon Europe. Jeho hlavnou úlohou je vytvárať a posilňovať AI ekosystém prostredníctvom organizácie súťaží, otvorených súťaží, do ktorých sa môžu zapojiť malé a stredné podniky, výskumné týmy, akademické organizácie, jednotlivci, ktorí majú svoje sídlo v Európskej únii a ktorí majú kapacitu na to, aby riešili otvorené problémy, kde je možnosť riešiť tieto veci pomocou využitia umelej inteligencie, nástrojov umelej inteligencie. Cieľom teda projektu je vytvoriť rámec, vytvoriť metodiku a metodológiu na to, ako organizovať také výzvy, aby bolo zaručená ich transparentnosť a súlad s prioritami Európskej únie. AI Boost má už za sebou dve veľké súťaže. Jedna bola Grand AI Challenge, ktorá už bola vyhodnotená, má známych svojich víťazov. A druhý je Frontier AI. Aktuálne prebieha hodnotenie Startup Awards v oblasti AI. Všetko je to, keďže táto oblasť patrí medzi priority Európskej komisie, tak veľmi úzko s nami spolupracujú jednak projektový officer, ale takisto aj komisári z Európskej únie, ktorí prichádzajú aj s podnetmi na to, že ktoré súťaže zastrešiť a vstupujú aj do toho, ako ich organizovať tak, aby naozaj tá metodológia bola opakovateľná a zaručovala férový prístup pre všetkých, ktorí sa do súťaže zapájajú. Pár slov o konzorciu. Konzorciu tvorí poradenská spoločnosť Zabala so sídlom v Španielsku, ale svoje pobočky majú v ďalších krajinách Európy. Ďalej je F6S, platforma, ktorá tiež má svoje sídlo v Írsku, ale má svoje pobočky aj v ďalších krajinách a je to jedna z najväčších svetových komunít pre startupy. Je to aj platforma, cez ktorú ste sa registrovali na tento webinár a cez túto platformu bude prebiehať aj všetká ďalšia komunikácia pre tých, čo by sa do víziev chceli zapojiť. Cinecca Taliansko je akademické združenie, ktoré má viacero aktivít, ale predovšetkým je známe tým, že prevádzkuje jeden z najvýkonnejších európskych a svetových superpočítačov Leonardo. Ines Tech, to by mala byť správna portugalská výslovnosť, je nezisková výskumná organizácia, ktorá združuje viacero výskumných centier. Ďalším partnerom je naša Univerzita Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach, predovšetkým Prírodovedecká fakulta a Ústav informatiky. Ďalšou platformou, ktorá je zapojená do projektu, je veľký európsky ekosystém, ktorý bol predtým známy ako EIT Digital, dnes pod novým názvom 28 Digital, ktorý slúži na prepájanie priemyslu a akademickej sfére, tiež je orientovaný na riešenie a organizáciu rôznych projektových víziev. A posledný v rade je Universitat Pompeu Fabra Barcelona. Je to výskumne orientovaná inštitúcia, niečo podobné ako Univerzita Pavla Jozefa Šafárika. Samozrejme s oveľa väčšou tradíciou a s lepšou podporou.
Výzvy. Predstavíme vás dnes 4 výzvy, ktoré budú mať dve fázy. Tá prvá fáza je tzv. Spark fáza, v rámci ktorej je otvorené, alebo zapojiť sa môže každý, kto splní nejaké základné podmienky pre zapojenie sa do výzvy. A spomedzi všetkých zapojených pre každú jednu výzvu bude vybraných 5 výťazov, ktorí postupia do tzv. Advanced phase, a v rámci každej fázy na konci bude vybratý jeden víťaz. Plus dve špeciálne ceny, ktoré čo ešte spomenieme neskôr. Celkovo je alokovaných pre všetkých, ktorí budú ocenení 1,07 milióna eur ako ceny odmeny pre najlepšie riešenie. Takže základné informácie k tomu, že kto sa môže zapojiť a za akých podmienok, aké sú termíny. Ako som spomínal, je to organizované ako dvojfázová výzva a to s oprávnenými účastníkmi sú výskumníci, študenti, malé a stredné podniky, startupy, spin-offy, vývojári, ostatní. Veľmi podstatná však vec je, že toto je výzva financovaná z európskych zdrojov a Európska komisia chce predovšetkým aktivizovať lokálny ekosystém. Takže každý, kto sa chce zapojiť, musí brať sídlo v Európskej únii. Môžu to byť aj príslušníci iných národností, ale musia mať afiliáciu a musia pôsobiť v Európskej únii. Ak je tým zložený z viacerých členov, tak je dôležité, aby každý z nich splňal túto podmienku. Ak sú nejaké nejasnosti, tak na konci celej našej prezentácie bude, a to isté aj na stránke výzvy, je e-mail, na ktorý vás prosíme, aby ste zaslali svoje dopyty a my ich budeme postupne ich zodpovedáme, budeme sa snažiť postupne zodpovedať. Dopyt napíšte buď v slovenčine alebo v angličtine. Manažujú to kolegovia zo Zabaly a z F6S, ale spoločne budeme komunikovať v prípade, že vznikne nejaká nejasnosť. Takisto, ak budete mať nejaké otázky, čo sa týka potenciálneho konfliktu záujmov alebo nejakých iných vecí, ktoré by mohli obmedziť vašu účasť, tak takisto napíšte informačný mail. Takže hovoril som, Spark fáza bude trvať 2 mesiace plus 1 mesiac na hodnotenie. V rámci nej sa očakáva konceptuálna štúdia, a to znamená, kde si na úrovni TRL 1-2, na najnižšej úrovni. Fáza pokročilá, advanced fáza, tam sa očakáva tvorba riešenia, návrh algoritmu, ktorý bude verifikovaný už v testovacom prostredí, a teda 4 až 5 je TRL očakávaná úroveň, 5 mesiacov je očakávaná doba riešenia. Každý jeden z 5 výťazov v rámci každej jednej výzvy v rámci Spark fázy dostane 28 500 eur. Tieto budú rozdelené do dvoch častí. Prvá časť bude vyplatená na konci fázy a druhá bude podmienená zapojením sa do ďalšej advanced fázy a splnením priebežných kontrolných ukazovateľov. To znamená, že tá druhá polovica výzvy bude len vtedy vyplatená, ak sa preukáže, že účastník aktívne funguje ďalej a rieši problém a plní nejaké konkrétne ukazovatele. Na konci víťaz dostane 100 000 eur, plus budú ďalšie za každú výzvu samozrejme, a plus budú udelené špeciálne výzvy, špeciálne ceny, ktoré budú na základe záverečnej prezentácie, ktorá pravdepodobne bude v Bruseli, miesto ešte bude upresnené. Okrem toho, samozrejme, každý účastník získava nefinančné benefity, a to je predovšetkým kontakt na donora, projektového vlastníka dát, ktorý bude celú súťaž koordinovať. A samozrejme veci, ako je zviditeľne v rámci Európskej inovačnej siete. Ešte raz podrobnejšie, oprávnení výskumníci, minimálne 18 rokov, môžu byť právnické osoby, malé stredné podniky, akademická sféra, univerzity. Musia preukázať dostatočné technické kapacity a zároveň skúsenosti so systémami AI. Sú prijatia alebo očakávajú sa len civilné aplikácie. Ako som hovoril, sídlo buď oprávnenej krajine alebo pridruženej krajine. V rámci podmienok výzvy a na stránke výzvy sú presne vymenované krajiny, ktoré sa považujú za oprávnené krajiny.
Za každého hodnotiteľa môže, alebo každý účastník sa môže zapojiť len raz do výzvy. Tu sú teda rekapitulované 27 členských krajín Európskej únie a zámorské krajiny a zámorské územia, ktoré sú prepojené s členskými štátmi EÚ a krajiny pridružené k programu Horizon Europe. Ako som spomínal, dôležité nie je národnosť, štátna príslušnosť, dôležité je sídlo pôsobenia daného človeka, ktorý sa zapája do výzvy, respektíve ďalej právnickej osoby, ktorá sa do výzvy zapája v konkrétnom čase. Štruktúra cien, len pre zopakovanie ešte raz. 5 výťazov v každej jednej výzve, 28 500 eur odmena pre každého jedného a 50% pri podpise dohody o účasti, 50% po úspešnej priebežnej kontrole. Takže výzva nie je automaticky udelená, teda odmena nie je automaticky udelená na základe účasti v prvej fáze a úspešnému oceneniu, ale je potrebné splniť ďalšie dve podmienky, ktoré súvisia práve s tým, aby sa nestalo, že niekto len dodá koncept a potom nezapojí sa, čím vlastne obmedzí počet účastníkov v druhej fáze a zníži konkurenciu, ktorá tam je. Víťaz získa 100 000 eur, na vývoj a validáciu algoritmu je vyčlených 5 mesiacov, dve špeciálne ocenenia, jedna za inovačnú excelentnosť a druhá za rešpektovanie princípov, ktoré Európska komisia nazýva ako Responsible AI, zodpovedná AI. 12 500 sú špeciálne ocenenia pre každú jednu kategóriu. Harmonogram. Prvá fáza, tá fáza Advanced, tá fáza teda Spark je momentálne spustená a výzvy boli vyhlásené v dvoch rôznych časových intervaloch, tým pádom aj doba riešenia je mierne posunutá. Prvá a druhá výzva bola vyhlásená v polovici júna a 2 mesiace sú na jej riešenie. Druhá výzva bola vyhlásená na začiatku júla a adekvátne teda je posunutý aj termín na odovzdanie riešenia. Čo sa týka druhej fázy, tej advanced fázy, tak tam máme vývoj algoritmu. Aby sme mali monitorovaný priebeh, aby sme vedeli vyhodnotiť a odovzdať a vyplatiť druhú polovicu cien, bude mesačné odovzdávanie algoritmu, bude automatické skórovanie a vytváranie rebríčka, aby jednotliví účastníci sa vedeli porovnávať a vedieť zistiť, či teda napredujú. Ale v konečnom dôsledku o udelení tej výslednej ceny bude rozhodovať až záverečné hodnotenie na konci. To priebežné hodnotenie má teda naozaj len na to, aby sa monitoroval priebeh, respektíve aby v komunikácii s vlastníkom dát a vlastníkom výzvy taký možno nie celkom najlepší preklad toho, čo je po anglicky project owner alebo challenge owner, tak aby sa aj vyhlo tomu, že niekto ide vyslovene nesprávnym smerom alebo vyhľal sa nejakým nedorozumeniam ohľadom porozumenia a porozumenia zadania. Na začiatku, v októbri 2026, v tej druhej fáze bude prebiehať úvodné stretnutie, budú predstavené dátové zdroje a spôsob prístupu k dátam. Tie výzvy sú rôzne, niektoré majú citlivejšie dáta, niektoré majú otvorenejšie dáta, takže aj ten prístup k dátam a ich zverejnenie sa bude líšiť. Bude povedané, akým spôsobom sa budú k dispozícii sady na trénovanie, overovanie a na záverečné vyhodnocovanie. V prípade, že to bude nutné, že účastník bude potrebovať prístup k vedecko-výskumnej infraštruktúre, tak Čineka a superpočítač Leonardo, respektíve niektoré ďalšie výpočtové prostriedky, ktoré majú k dispozícii, budú k dispozícii pre účastníkov, ktorí ich budú potrebovať. Priebežná kontrola, som hovoril, bude vlastne postup, kontrola technickej špecifikácie, postupy vývoja, automatické hodnotenie kvality dodávaného riešenia, aby sa dal monitorovať aj progres. Bude poskytnutá spätná väzba, tak hlavne teda predovšetkým od vypisovateľa výzvy, ale ďalej takisto aj od podporného tímu, ktorý zabezpečuje projekt AI Boost. A záverečná prezentácia bude na konci a v finále bude 15 dní vopred bude potrebné odovzdať záverečnú správu a odovzdať algoritmus.
a záverečné podujatie, verejné prezentácie a záverečné hlasovanie publika. Takže aj publikum bude mať možnosť ovplyvniť na základe výslednej prezentácie udelenie hodnotenia. Kvalitu dodávaného riešenia budú hodnotiť experti. Výzva na expertov už bola zverejnená. Budú to teda nezávislí experti, nebudú to priamo ľudia prepojení ani s vypisovateľom výzvy, ani s projektovým tímom. Ešte raz vizualizácia harmonogramu. Prvá a druhá výzva boli otvorené 19. júna a uzavierku majú 25. augusta. Tretia a štvrtá výzva 3. júla, uzavierka 8. septembra, to je pre Spark fázu, pre tú fázu konceptuálneho vývoja alebo konceptuálneho návrhu. Advance fáza začne v októbri 2026 a končí v finále 2027. Čo sa týka prihláška alebo záujem o účasť treba prejaviť pomocou vyplnenia registrácie na stránke na portáli spoločnosti FSS, partnera v našom projekte. Je tam niekoľko administratívnych náležitostí týkajúcich sa organizácie sídla a zloženia tímu. Je treba preukázať excelentnosť, súlad s témou, kvantifikovať doteraz dosiahnuté výsledky, kvantifikovať alebo očakávaný inováciu a prívoz, technologickú pripravenosť, skúsenosti s AI technológiami, s predpismi AI, etikou a správou dát. Ďalej je tam sekcia ohľadom dopadu, kvality realizácie a čestné prehlásenie, ktoré súvisí so spracovaním osobných údajov a vylúčením nejakého konfliktu záujmov a rešpektovaním pravidiel Európskej únie. Úplný zoznam požiadaviek je k dispozícii pri prihláške na stránke projektu. Teraz by sme pokračovali predstavením štyroch vypísaných výziev a ja odovzdávam slovo kolegovi Ľubomirovi Antonimu. Ďakujem veľmi pekne za tieto úvodné informácie. Prejdeme teda ku konkrétnym témam, ktoré sú súčasťou týchto štyroch výziev, ale predtým by som skúsil ešte tak historicky vysvetliť, že prečo k týmto štyrom výzvam sme vlastne dospeli a ako už Gabriel načrtol v úvode, tak naozaj v rámci tohto projektu AI Boost už prebehli a sú v svojej záverečnej fáze, alebo už sú vyhodnotené 3 výzvy alebo 3 súťaže. Prvé dve teda boli skôr také univerzálne a boli venované vytváraniu veľkých jazykových modelov, takže účastníci mali predložiť najprv v tej prvej fáze iba návrh, ako by ten jazykový model vyvíjali. To sú tie 2 mesiace v tejto výzve, kde teda naozaj sa neposiela žiadne riešenie, posiela sa len ako keby nejaká taká, že dalo by sa to prirovnať takej grantovej žiadosti, kde teda sa popíšu skúsenosti tímu a ako by teda to riešenie vytvárali. Teda v tej prvej súťaži bolo cieľom Európy konkurovať veľkým AI modelom typu GPT alebo Llama a víťazi získali po 250 000 eur a získali takisto veľké množstvo výpočtových hodín na grafických kartách, na superpočítaču Leonardo a majú teda 12 mesiacov na vývoj toho jazykového modelu. V tej druhej súťaži sa tiež cielilo na veľké európske AI modely, teda aby tá Európa konkurovala opäť zvyšnej časti sveta. Tam bola taká základná podmienka, že ten model, ktorý mal byť vytvorený, opäť to bol taký jazykový model, tak mal mať aspoň 400 miliárd parametrov, mala tam byť modulárna architektúra a s tým, že jeden celkový víťaz opäť získal veľké množstvo výpočtových zdrojov na jeden rok, takisto je tam veľká finančná odmena. A tretia súťaž bola taká veľmi špecifická, možno by sme to ani nemuseli pomenovať, že súťaž, to bola taká výzva to už nebola výzva pre riešiteľov, ale skôr pre firmy a organizácie v Európe, aby navrhli také priemyselné výzvy a také priemyselné problémy v oblasti umelej inteligencie, ktoré sú jednak v súlade s cieľmi Európskej únie, ale ktoré v budúcnosti naozaj budú predstavovať veľký progres v tejto oblasti. No a takto zišli z tejto takej súťaže firiem 4 aktuálne súťažné výzvy. Naozaj tých návrhov bolo oveľa viac, ale ukázalo sa, že práve tie oblasti, ktoré boli vybrané, tak v súčasnosti vo svete naozaj dominujú a budú to výzvy, ktoré budú zamerané na robotiku v poľnohospodárstve,
potom to bude umelá inteligencia pre CAD systémy, čiže napríklad pre budovanie priemyselných výkresov a podobne. Tretia výzva teda sa bude venovať zdravotníctvu, kde sa bude pracovať s klinickými datasetmi, a štvrtá výzva teda bude venovaná testovacím scenárom v oblasti autonómnych vozidiel, takže naozaj aj oblasť bezpečnosti dopravy v súčasnosti je veľmi aktuálna, takže preto aj jedna z týchto víziev bude zameraná práve na tú oblasť automotív alebo na tie autonómne vozidlá. Takže na tejto snímke len taký krátky prehľad tých 4 víziev, ale my si o chvíľočku rozoberieme každú z tých víziev samostatne a krátko skúsime predstaviť jednak, že čo sa očakáva v tej výzve, čo má byť na vstupe, čo má byť na výstupe a možno nejaké také jemné aj popularizačné detaily. Takže poďme na tú prvú výzvu. Táto výzva vznikla alebo bola navrhnutá talianským konzorciom Intelimex spolu s Joint Lab. A keby sme to tak zjednodušene mohli povedať, tak ide o takú demokratizáciu programovania robotov. Čo to znamená? Znamená to, že chceme umožniť, aby tie roboty vedeli ovládať aj ľudia, ktorí nemajú technické vzdelanie, a mohli by sme si predstaviť vinohradníka, ktorý vo veľkých talianských viničoch povie robotovi, aby našiel ten rad viniča, v ktorom sa nachádzajú nejaké plesne, a spravil ten robot postrek práve iba na tých radoch, kde tie plesne sa nachádzajú. Dnes naozaj je potrebné na to najať programátora, ale cieľom má byť zostaviť taký AI model, ktorý na základe tej reči alebo na základe rečového prejavu toho pracovníka vinice bude vedieť teda ten robot vykonať tú danú akciu. Technicky by to malo fungovať cez modely, ktoré sú typu Vision Language Action, to je tá skratka VLA, čo znamená, že tieto AI systémy kombinujú 3 veci. Jednak sú to kamery, to znamená, robot vníma to prostredie pomocou kamery, takže to je tá oblasť Vision. Potom je to ten language, to znamená, že ten robot musí mať aj senzory, pomocou ktorých bude teda rozumieť ľudskej reči a bude prevádzať tú ľudskú reč do toho programovacieho kódu. A na základe toho má ten robot vykonať akciu, takže to je to tretie písmeno A alebo action. Takže tou akciou môže byť nejaký pohyb, manipulácia alebo ten postrek. A teda to AI by malo preložiť ten ľudský zámer na sekvenciu vykonateľných príkazov pre ten daný stroj. A aj keď sa táto výzva začína na vinohradoch, v podstate chcú zvýšiť produktivitu v oblasti tých vinohradov, tak riešenie má byť navrhnuté modulárne, aby sa to neskôr dalo použiť aj v priemyselnej údržbe alebo na iných terénnych prácach, ktoré možno teoreticky ani s poľnohospodárstvom nemusia mať až také veľké prepojenie. Tu už naozaj takým očakávaným výstupom je funkčný prototyp na úrovni TRL 5, teda niečo, čo už beží reálne v podmienkach blízkej praxi, nielen na papieri. A naozaj táto výzva bude ako jediná validovaná na fyzickom robote, nielen simulácii, konkrétne v prostredí tých viníc. Takže na ďalšej snímke máme aj taký jeden konkrétny príklad, kde vidíme, že naozaj ten vinohradník povie robotovi, asi ten robot nebude počítať strapce hrozna, ako sme už konzultovali minulý týždeň s nejakými ďalšími účastníkmi, ale naozaj, ak by ten robot našiel ten rad hrozna, v ktorom je nejaká pleseň, tak to vie vykonať bez zásahu človeka, nájsť a urobiť ten postrek. Tak ako sme spomínali, tak ten systém bude zložený z tých 3 zložiek, Vision, Language a Action. A teda výstupom má byť hotová misia, robot teda prejde celý ten rad, kamerou rozpozná tie plesnivé strápce a vykoná nejakú akciu. Takže naozaj tým hlavným prínosom tejto prvej výzvy je to, že robot alebo toho robota by mal dokázať ovládať aj človek bez znalosti programovania. Ako sa hovorí, tak stačí povedať a ten robot by mal urobiť to, čo od neho chceme. Takže toto je v skratke taká prvá výzva, ktorá bola vyhlásená. Tá naozaj začala v júni a teda ten deadline má na konci augusta, ale ešte raz, do konca augusta nie je potrebné vytvoriť už nejaký kód alebo niečo naprogramovať, naozaj navrhnúť na základe vašich skúseností, možno s robotikou a s ďalšími oblastiami, nejaké riešenie, ktoré bude možné implementovať v budúcnosti a tí hodnotitelia budú posudzovať aj práve to, či to navrhnuté riešenie je realizovateľné. Poďme teda na druhú výzvu,
ktorú by sme opäť tak populárne mohli nazvať, že to bude taký AI inžinier, ktorý bude navrhovať priemyselné potrubia. Opäť vedie túto výzvu priemyselný koncern Fiat Group, čiže týka sa to priemyselného inžinierstva, takže je to koncern, ktorý sa venuje technickým plynom, kompresorom. A tu je problém naozaj veľmi konkrétny, pretože je potrebné navrhnúť trasy kompresorových rúrok, tzv. Skidoch, čiže to sú také oceľové rámy, do ktorých sa musí zmestiť kompresor, potrubia, ventily a všetko okolo toho. Dnes sa to deje tak, že inžinier to ručne kreslí v tých CAD systémoch alebo v CAD softvéri a potom pomocou simulácií sa overuje, že či ten návrh vydrží nejaký tlak, či to vydrží vibrácie a podobne. A naozaj je to veľmi zdĺhavé a drahé. Preto sa hľadá AI založená na agentoch, teda taký systém, ktorý bude nielen radiť, ako ten návrh vyrobiť, ale sám vykoná ten nákres v niekoľkých krokoch za sebou. No a opäť, keď sa pozrieme na konkrétny príklad, tak na vstupe teda by malo byť, že z požiadaviek, ktoré budú zadané na vstupe bežným jazykom a z nejakých existujúcich CAD dát, by mal ten systém vytvoriť parametrický 3D model. Parametrický znamená, že keď zmeníme nejaký jeden rozmer, tak zvyšok sa automaticky prepočíta. AI systém by mal automaticky vytiahnuť geometrické obmedzenia, vygenerovať výpočtovú sieť, spraviť rôzne analýzy. A to sú kroky, ktoré dnes robí inžinier ručne, keď pripravuje tie simulácie. No a takisto ten AI systém by mal optimalizovať rozloženie tak, aby bolo čo najlacnejšie a čo je veľmi dôležité, že vieme, že legislatíva sa často mení a ten výsledok by mal byť naozaj overený aj voči priemyselným normám a podobne. Takže naozaj zjednodušene by sme mohli povedať, že namiesto týždňov práce konštruktéra by to AI malo za krátky čas vrátiť hotový, overený a normám vyhovujúci návrh. Takže opäť tu nejaký veľmi krátky príklad, kde inžinier zadá prompt, navrhni potruby od kompresora k výmenníku, maximálne 4 ohyby a k dispozícii poskytne CAD zostavu zariadenia a 2D výkresy. No a na výstupe už bude ten hotový 3D CAD model potrubia bez kolízií, overený tými simuláciami na tlak, na rôzne vibrácie. No a opäť teda tým prínosom je to, čo sme spomínali, že naozaj ten návrh, ktorý dnes zaberie skúsenému inžinierovi dní, vznikne za minúty. Opäť keď sme to tak vnútorne konzultovali aj s niektorými z vás, ktorí ste tu online zapojení, tak sme došli k tomu, že naozaj táto výzva vyzerá byť dostatočne náročná, pretože v súčasnosti tento návrh trvá niekoľko týždňov a zapracovať do toho všetky faktory nemusí byť veľmi jednoduché, ale všetky týmy budú na rovnakej štartovacej čiare, takže očakáva sa tu naozaj tiež nejaký veľký prínos pre oblasť toho priemyselného inžinierstva. Mnohých z vás poteší určite tretia výzva, ktorá je venovaná zdravotníctvu alebo zdravotnej starostlivosti. A teda opäť by sme ju mohli tak familiárne pomenovať, že to budú takí syntetickí pacienti, preto aby sme vedeli robiť spravedlivejšiu medicínsku umelú inteligenciu. Túto výzvu navrhla spoločnosť alebo federácia UCAIM, je to skrátka od European Cancer Image Association, to v podstate je taká veľká EU iniciatíva, takisto aj projekt, na základe ktorého boli zhromaždené snímky nádorov z nemocníc po celej Európe. No a na základe tohto projektu sa zistilo, že pri takýchto klinických obrazových datasetoch z medicíny sú dáta často neúplné alebo nevyvážené. Čo to znamená? Napríklad, ak máme nejaký vzácny typ nádoru, tak v databáze možno máme z takéhoto nádoru len pár desiatok snímok. Naopak, môže sa stať, že sú tam nadmerne zastúpení pacienti len jedného pohlavia, alebo sú tam nadmerne zastúpení len pacienti určitého veku. Alebo určite máme skúsenosti, že tie snímky z rôznych nemocníc vyzerajú inak, lebo boli vygenerované na iných prístrojoch s inými nastaveniami. A preto, keď trénujeme umelú inteligenciu na takýchto dátach, ktoré sú nevybalancované, ktoré sú nevyvážené alebo neúplné, tak u tých pacientov, ktoré sú iba veľmi zriedkavo zastúpené alebo podreprezentované, tak často sa potom to diagnostikuje horšie. A to je reálny medicínsky problém, s ktorým bojuje sa na celom svete. No a riešením v tejto výzvy má byť generatívna umelá inteligencia, ktorá vytvorí
realistické syntetické kohorty pacientov. Teda budú to také obrazové snímky, ktoré síce budú umelo vygenerované, ale štatisticky budú verné. To znamená, že to budú dáta, ktoré zaplnia tie kritické medzery alebo tie diery v tom projekte, ktorý zozbieral dáta z celej Európy. No a takisto sa zharmonizujú informácie naprieč rôznymi podmienkami toho snímkovania tých rôznych zariadení. Čo je ešte takou dôležitou súčasťou tejto výzvy, že ten AI systém, ktorý sa vytvorí, musí identifikovať aj kľúčové demografické a klinické charakteristiky. Takže k tým snímkam, ktoré ten AI systém vytvorí umelo, musí priradiť aj vek, pohlavie, diagnózy a všetky ďalšie tie atribúty, ktoré sa tam zbierajú. O každej z týchto víziev sa na stránke tohto projektu, hneď na úvodnej stránke sa tam dá preklikať, nachádzajú také 7-stranové dokumenty, kde je úplne detailne popísané, že aké dáta, respektíve aké atribúty budú k dispozícii. Možno v tej diskusii, ktorá o chvíľočku príde na rad, budú viaceré otázky na dostupnosť tých dát a niektoré z tých víziev budú mať dáta k dispozícii naozaj až v tej druhej fáze. To znamená, že pri tom návrhu toho riešenia budú známe len nejaké informácie o atribútoch v tých dátach, ale tie dáta nebudete priamo vidieť. To znamená, že lebo z dôvodu nejakého IP intellectual properties a podobne, takže z nejakých takýchto dôvodov naozaj tie dáta dostanú až tí súťažiaci, ktorí sa dostanú do druhého kola, ale nejaké štatistické charakteristiky alebo atribúty, ktoré v tých datasetoch sú prítomné, tie budú k dispozícii už v prvom kole, respektíve sú už dostupné na stránke tej súťaže. No a teda naozaj to, čo je takým hlavným cieľom, alebo to, čo sa bude hodnotiť, aby tie syntetické dáta ostali realistické a konzistentné so štatistikami toho skutočného sveta. Čiže AI si nemôže len tak vymýšľať pacientov, ktorí by v realite neexistovali, alebo tie snímky boli úplne nezmyselné. A teda ten konečný cieľ je naozaj zlepšiť tú férovosť, znížiť odchýlky alebo ten bias, ktorá umelá inteligencia vytvára. A bonusom navyše je to, že tí syntetickí pacienti nemajú súkromie, ktoré by sa dalo porušiť. Takže to bude aj taká výhoda pre vyhlasovateľov tej súťaže, ak sa podarí tá ich obrovská databáza ešte doplniť o takéto chýbajúce medzery. Takže opäť tu máme jeden veľmi krátky príklad. Bude k dispozícii v tej druhej fáze 1088 anonymizovaných CT štúdií, ale opäť, keď sme s niektorými z vás o tom diskutovali, tak riešitelia samozrejme môžu použiť aj niektoré ďalšie voľne dostupné datasety. No a na výstupe majú byť tie syntetické obrázky aj s demografickými charakteristikami. Dobre, takže môžeme prejsť na ďalší slajd. Takže tu už naozaj vidíme len, že čo je na vstupe, takže to budú vyšetrenia hrudníka, v ktorom sú niektoré skupiny pacientov, napríklad len ženy nad 75 rokov s určitým typom nálezu, zastúpené len minimálne, a teda ten systém by sa mal naučiť charakteristiky tých reálnych snímok, vytvoriť syntetické CT snímky tých chýbajúcich skupín, ale mal by zachovať naozaj ten klinický realizmus a tie radiomické vlastnosti. Takže výstupom bude doplnený, vyvážený dataset a výhoda bude tá, že na takomto vyváženom datasete sa budú dať trénovať už také spoľahlivejšie diagnostické AI modely. No a naozaj tak celkovo by sme mohli shrnúť, že tým prínosom je presnejšia diagnostika aj pre také podreprezentované skupiny pacientov, bez toho, aby sme museli zbierať nové citlivé dáta. No a poďme na tú štvrtú výzvu, ktorá je tiež veľmi zaujímavá a mnohí výskumníci túto štvrtú výzvu považujú tiež za veľmi aktuálnu a dôležitú. A to je taká automatická skúšobná dráha pre autonómne vozidlá alebo pre tie samojazdiace autá. Túto výzvu vedie Siemens Industry Software aj v spolupráci s EU projektom Robust Eve AI. Kontext tejto výzvy je nasledujúci. Predstavme si, že máme nejaké autonómne vozidlá a tie predtým, ako sa nasadia do reálnej prevádzky, tak sa testujú v mnohých virtuálnych simuláciách na obrovskom množstve scenárov, čiže nielen tie bežné jazdy, ale hlavne aj také kritické situácie, ako je náhle brzdenie, chodec v šere, šmík. Vieme, že v severnej Európe sú úplne iné podmienky na počasie ako v južnej Európe, takže tie scenáre sú v rôznych krajinách rôzne, aj za rôzneho počasia rôzne, ale dnes sa tieto scenáre vytvárajú manuálne, teda odborníci ručne
vychádzajú z policajných správ o nehodách, z rôznych videí a takisto aj z bezpečnostných noriem, ale opäť takýto proces prípravy týchto scenárov je pomalý a nestíha to tempo vývoja. To znamená, že v rámci tejto výzvy by bolo potrebné vytvoriť AI model, ktoré bude transformovať správy o nehodách, vizuálne dáta a medzinárodné bezpečnostné štandardy do takých štrukturovaných formátov, ktoré budú pripravené priamo na tie simulácie. Inými slovami, AI si načíta tú databázu skutočných havárií. Táto výzva je jediná taká, že už dopredu máme všetky dáta k dispozícii a tých dát je naozaj veľmi veľa z rôznych krajín, takže tieto dáta sú open data. Takisto potrebujeme texty tých noriem v jednotlivých krajinách a vyrobíme pomocou AI tie spustiteľné testovacie scenáre. Tu je ten prínos naozaj taký dvojitý. Jednak sa prepojí alebo posilní sa to prepojenie medzi dátami z reálneho sveta a tými regulačnými rámcami. No a na základe toho sa podarí odhaliť rôzne kritické bezpečnostné medzery, zložité okrajové prípady, čiže tie edge cases, tie zriedkavé alebo čudné situácie, na ktoré možno človek, keď tak ručne alebo manuálne sa nad tým zamýšľa, tak nemuseli by sme na to vôbec prísť. A teda výsledkom majú byť také komplexné sady scenárov, ktoré zefektívnia a sprístupnia tie bezpečnostné hodnotenie autonómnych vozidiel. Vyžaduje sa tu od tých súťažiacich aj skúseností s RAG systémami, s multimodálnym AI, so znalostnými grafmi a naozaj tie dáta obsahujú databázy nehôd zo Spojeného kráľovstva, z Francúzska, Belgicka, Barcelony. Ale keď sme tie dáta pozerali, tak sme zistili, že v každej z tých krajín majú iný formát alebo inú štruktúru, takže aj ten AI model naozaj bude musieť najprv zhomogénniť tie dáta nejakým spôsobom a na základe toho vytvoriť nejaké špecializované scenáre. Takže nie je tu žiaden povinný dataset, naozaj je to z tohto pohľadu výhodné, že naozaj tie dáta už máme k dispozícii. No a keď sa pozrieme na taký konkrétny prípad, ktorý sme tiež pripravili, tak na vstupe môže byť nejaká policajná správa o nehode, čiže vozidlo odbočovalo vľavo za zníženej viditeľnosti, chodec prechádzal cez priechod, práve v takýchto verejných databázach nehôd sa nachádzajú takéto textové scenáre, zoberieme si normy, ktoré s tým súvisia a výstupom má byť taký štrukturovaný simulačný scenár, ktorý už je pripravený na testovanie asistenčných systémov, kde sa zadá, že vozidlo 40 km, odbočenie vľavo, chodec zľava, mokrá vozovka a na takomto scenári sa bude testovať tento systém. Takže opäť je to systém, ktorý bude pracovať s generatívnou AI, bude pracovať aj s jazykovými modelmi, ale na rozdiel od tých súťaží, ktoré už boli uzatvorené v predchádzajúcom období, tak už sa to bude špecializovať práve na tú oblasť automotív, na tie autonómne vozidlá. No a ten prínos, ako sme už spomínali, že naozaj z tých tisícok správ o nehodách vznikne katalóg testov automatizovane, konzistentne a v takom rozsahu, v akom to manuálne nikdy asi nebude možné. A naozaj dnes máme zo spoločnosti Siemens informáciu, že sa to vykonáva manuálne. Takže to je asi všetko o týchto 4 výzvach, ako sme spomínali, tak na stránke je o každej výzve ďalší 7-stranový dokument, kde sú aj ďalšie detaily, ale toto je skôr také informatívne stretnutie, informatívny webinár. Takže odovzdávam opäť slovo. Ďakujem. Ďakujem, Ľubo. No a teda ešte na záver raz rekapitulovanie toho, aký je proces podávania prihlášok a čo sa bude hodnotiť. Takže máme 4 výzvy, sú zoskupené do 2 dvojíc. Prvá bola vyhlásená 19. júna, tým pádom je tam trošku skoršia uzávierka. Prihláška je v jednom aj druhom prípade cez portál F6S, tu je linka a v prípade, keď ste sa registrovali, tak už tam bolo odkaz na to. Druhá výzva, uzavierka 8. septembra 2026 o 17:00 bruselského času. Čo sa týka prihlášky, je potrebné teda preukázať to, že máte nejaké skúsenosti s prácou systémov AI a máte je súlad, že máte nejakú základnú zhodu s tým, čo je obsahom výzvy. Vy musíte vyjadriť súlad s politikami EÚ, keďže toto je financované zo zdrojov EÚ. Ďalej, máte deklarovať, či potrebujete a či chcete a ste ochotní využívať infraštruktúru, ktorú prezentuje AI Boost. Je to predovšetkým výpočtový systém od spoločnosti alebo teda od asociácie Čineka. V prípade tretej výzvy, ktorá
bude zaoberať sa s citlivými medicínskymi dátami. Prístup bude možný len prostredníctvom špeciálneho softvéru, ktorý bude sprístupnený na serveroch Chineka a nebude možné tie dáta stiahovať k sebe a mať ich k dispozícii ako svoju kópiu. Každé tie ďalšie výzvy nie sú také citlivé, ale vždy každá výzva stanovuje podmienky, s akými sa bude dať narábať s dátami. Ďalej, čo sa týka podmienok účasti, je tam akceptovanie 6-mesačnej exkluzivity vlastníka výzvy na nové duševné vlastníctvo po skončení súťaže. Čo sa týka ďalšej ochrany duševného vlastníctva, AI Boost nebude nijako vstupovať ako tretia strana do dohody medzi vlastníkom výzvy a riešiteľom, teda len tých 6 mesiacov počas trvania súťaže do vyhodnotenia súťaže a do odozdania cien. AI Boost je v tomto aktívny. Ďalšie riešenie bude v závislosti od toho, ako sa dohodnú jednotlivé zmluvné strany. Čo sa týka hodnotenia, 4 kritériá počas Spark fázy, každé jedno s váhou 1/4, inovácia a nový prínos, súlad s výzvou a motivácia, technický plán a kapacita tímu, súlad s AI politikou EÚ, replikovateľnosť a udržateľnosť. Hodnotenie bude, ako som povedal, hodnotenie bude prebiehať v prostredí, alebo teda do hodnotenia budú zainteresovaní externí experti, ktorí budú vybratí na základe ich prihlášok. Ak bude veľmi veľa účastníkov, tak bude prebiehať nejaké interné posúdenie vnútornými kapacitami projektu. Spomínal som vám, že zloženie konzorcia v sebe zahrania v spoločnosti, ktoré majú skúsenosť so startup aktivitami s výskumom v danej oblasti. Druhá fáza, 50% hodnotenia bude tvoriť excelentnosť, 25% dopad na transformáciu obdobia, prípadne škálovateľnosť, spoločenský prínos a kvalita realizácie a dosiahnuté TRL bude tvoriť ďalších 25%. Tu budú hodnotiť 3 nezávislí experti, ktorí budú viazaní zmluvou o zachovaní mlčanlivosti, ktorí budú vybratí na základe celého navrhnutého procesu a schváleného Európskou komisiou. Dobre, tu teda vidie to, že posledná časť je rozdelená na to, že je to finálna prezentácia a demonštrácia dosiahnutého výsledku. 5% bude hodnotiť aj publikum, aby to malo trošku nejakú dynamiku. Priebežná kontrola, ktorú som spomínal, tá bude mať len 2 stupne, vyhovel, nevyhovel. Priebežná kontrola je naozaj len podmienkou na to, aby bola vyplatená druhá polovica odmeny za prvú fázu a hlavne, aby bolo garantované to, že to riešenie smeruje smerom, ktorý sa očakáva a neodkloní sa nejakým spôsobom od zamýšľaného cieľa. Čo sa týka toho, že ako sa zapojiť do súťaže, tak naozaj tento webinár je teda informačný pre všetkých tých, ktorí budú uvažovať o účasti. Na stránke AI Boost, na portáli F6S sú všetky pokyny dokumentov. Sú tam 4 základné dokumenty s opisom víziev, príloha 2. Už bola spomínaná príloha 1, ktorá hovorí o tom, že aké sú náležitosti podania prihlášky. Prihlasovací formulár je k dispozícii na stránke F6S. Všetko bude samozrejme prebiehať v angličtine. V prípade, že narazíte na nejaký problém, tak samozrejme môžete sa obrátiť cez oficiálnu kontaktnú adresu na AI Boost a môžeme komunikovať aj v inom jazyku, ale angličtina je oficiálnym komunikačným jazykom aj podmienkou pre prezentáciu výsledkov. Tu je teda tá spomínaná adresa, na ktorú môžete písať otázky. Je samozrejme uvedená vo všetkých spomínaných dokumentoch aj na stránke. A v tejto chvíli máme stále priestor na to, aby sme prípadne zodpovedali vaše konkrétne otázky, ktoré máte. Takže ja zastavím prezeranie, aby som mohol pristúpiť aj k chatu. Môžete písať buď do chatu, alebo je nás tu relatívne málo, kľudne môžete buď sa prihlásite, alebo priamo položíte otázku. Myslím, že nebude problém, aby sme mali konflikt s tým, že je príliš veľa záujemcov naraz.
Ja by som mala otázku, len neviem, ako to sa ten raising hands, nevidím tu. Keď môžem, mám takú malú otázku, že na ten IP rights, že IP rights sa veľmi nereguluje to, hej, že budú týmito IP rights potom vlastniť, alebo ako toto máte vyriešené, ten IP, duševné vlastníctvo, tých riešenia? Je tam samozrejme nejaký vklad vlastníka výzvy, ktorý dodáva dáta a dodáva nejaké know-how na začiatku. Takže Mhm, a počas riešenia súťaže je exkluzivita, vtedy ako teda platí to, že všetko je chránené súťažou a nie je možné zverejňovať žiadne priebežné výsledky ani nejakým spôsobom. A potom je to na dohode tých vlastníka a mhm. riešiteľa, pretože Aha, každý z nich má nejaký vklad aj podľa toho, že aké riešenie bude dosiahnuté, ako je závislé, nezávislé od toho, čo mhm, vstupovalo. Podmienky sú bližšie specifikované aj v tých dokumentoch výzve. Ale je to v zásade otvorená súťaž, je veľmi otázne, že kde sa to celé posunie a dostane, ale každopádne mhm, treba rešpektovať aj toho, kto ten problém zadáva a kto bude poskytovať vnútorné know-how, nejaké interné know-how a toho, kto mhm. samozrejme vytvorí riešenie. Áno, áno, ďakujem veľmi pekne. No dobre, tak zdá sa, že žiadne otázky nie sú. Tak my by sme vám veľmi radi poďakovali za vašu účasť, za váš záujem. Vieme, že je stred leta, ale žiaľ, všetko súvisí s tým, ako je nastavený harmonogram a mnohokrát aj s tým, že ako sa veci hýbu. Je jasné, že tí najvýznamnejší hráči sú vždy veľmi zaneprázdnení a že teda veľmi často sa musíme my prispôsobovať ich možnostiam a teda nemôžeme všetko regulovať tak, ako by sme my chceli. Takže o to viac si vážime, že ste v takomto letnom čase sa pripojili a pre nás osobne je účasť v tomto konzorciu a možnosť byť pri tých top veciach, ktoré sa menia v Európe, veľmi významná. A budeme veľmi radi, keď aj slovenská komunita využije tú možnosť zapojiť sa. Je jasné, že veľkí hráči v Európe sa pohybujú kdesi inde, ale toto je práve snaha aktivizovať čo najširšiu komunitu a dať šancu aj malým startupom, jednotlivcom, malým výskumným tímom. Takže berieme to my osobne ako takú šancu otvoriť dvere do Európy a do nejakých sietí. Možno, že to nemusí byť hneď obrovský úspech alebo nejaké veľké víťazstvo a ocenenie, ale minimálne ďalšie kontakty a skúsenosti a šanca byť viditeľný a možno aj referencia do budúcnosti, čo je tiež veľmi dôležité. Jedna z tých podmienok, ako som spomínal pri registrácii, je uviesť už doterajšie skúsenosti a dosiahnuté výsledky a to je vždy to, čo sa nedá preskočiť a nedá sa získať nejakým administratívnym opatrením. Takže ešte raz posledná výzva je, sú nejaké ďalšie otázky? Ak nie, kľudne píšte buď priamo nám na našu univerzitnú adresu, alebo teda potom priamo na oficiálnu adresu AI Boost. Môžete sledovať stránku, kde budú zverejňované aj nejaké často kladené otázky, odpovede a prajem vám pekný zvyšok dňa, pekné leto a veríme, že sa uvidíme v Bruseli s tými najlepšími. Tak, ďakujeme. Dovidenia, do počutia. Ďakujeme. No.